Čaute všetci, vítam vás Ferrarista u ďalšieho videa. V tomto videu, keďže ste zanechali veľa lajkov a taktiež pozretí na mojom predchádzajúcom videu, som veľmi rád, ďakujem. Takže to znamená, že si ideme ukázať, ako fungujú moje veci v mojej zbierke. Tento televízor má takto príručnú anténu, ktorá sa vysúva. A televízor je analogový. Môžeme si ho vyskúšať zapnúť. Zasneme, aby to bolo lepšie vidieť. Nabíjam obraz. No. Tak, a toto je krásne vidieť. Takto môžeme byť s jasom. Tu máme kanálové voliče. Meníme rôzne stupnice. No. Tak, dobre. Toto bol televízor Merkur Tesla. Ideme na ďalšiu vec. Máme tu moju ďalšiu vec. A to je Necosonic, takéto rádio. Čiže najprv ideme vyskúšať rádio ako také. Nehoda sa stala v Bratislave na križovatke Bajkalská prievozka smer centrum. Zrazili sa dve auta, aj si tam počkáte. A nehoda je na D1 za východnou smer Liptovský Mikuláš blokovaný. Rádio a má FM, AM a LB. Pod Strečnom smer Žilina asi 20 minútová. Teraz si ideme vyskúšať kazetu. Všetko tu máme takto dve miesta na kazetu. Of the writer. 3. Why does he usually get very poor clients? 4. What was Mr. Pollard učiť like? anglicky. Vlastne taká menšia učebnica angličtiny 5. pre samoukov. Who did he borrow the mortgage from? 6. Ako ďalšiu vec, tu máme takýto tranzistor zo Sovietskeho zväzu. Na týchto pásmach sa už nevysiela žiadna frekvencia, ale funguje. Ďalej tu máme takýto budíček, ktorý takto som vám ukázal mechanizmus. Keď toto urobím, vlastne zvoní, ale on v skutočnosti zvoní inak, lebo tam nemá tie veci na to zvonenie. A ešte si ideme rozhýbať sielku. Tu sa takto hýbu rôzne zubné koliečka. Ďalej tu máme môj gramofón His Master's Voice, šálkový. Ideme ho natočiť. Dobre, si to pustiť. Ďalej tu máme magnetofón Tesla B93 stereo. Si pustiť. Tu má 2 stopy na jeden kanál a 2 stopy na druhý.
takže si pustíme. Na obloze svítí. Dobre, teraz prepneme kanál. A ďalšia vec, čož je posledná, je ruský samovar. Konceptom tohto samovaru je, že vo vnútri je špirála, ktorá sa začne zohrievať a zohrie vodu vo vnútri, kde je čaj. Tak, tadiaľ to. Zoberieme čaj. Toto by bolo z tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám táto séria starožitností páči. Kebyže náhodou chcete nejaké pokračovanie, aby som vám ukázal, alebo aby som vám ukázal nejaké ďalšie veci a aby som ich sprovoznil, tieto elektronické, tak hoďte like, odber a chcem tu mať čo najviac hľadnutí. Čaute.